Čo by ste robili, keby vám nad domom preletel lietajúci tanier? Túto otázku sme položili obyvateľom nášho regiónu. Dôvodom nášho malého prieskumu bolo vesmírne divadlo, ktoré na oblohe budeme môcť pozorovať aj v našom regióne už tento piatok. V posledných mesiacoch dostal UFO klub Trnava zvýšený počet hlásení o pozorovaní rôznych nezvyčajných ukazov na oblohe. Pozorovania boli nahlásené aj z nášho regiónu. Mám jedno hlásenie z oblasti Papy, kde je jeden pán teda prekvapený, že videl objekt a zároveň aj nejakú priesvitnú bytosť. Som neverím. Pokoj a UFO. Ja mám už svoje roky a... Pred pár dňami sa dokonca objavili kruhy v obilí, za ktorými ale aj podľa UFO nadšencov stáli poveternostné podmienky. Ľudia pošlú video, pošlú fotografiu. Vyberieme sa za tým, ktorí nám nahlásili a dávame im tie naše klasické, by som to nazval, testové otázky, ktoré už dlhé roky používame. Čo by ste robili, keby nad domom vám lietal UFO tanier? Fotanier, fotil by som to. Neviem, nerozmýšľal som nad takýmito vecami ešte. Ani zachoval by som pokoj. Pokoj zachovajte aj v piatok, kedy budete mať možnosť pozorovať netypické zatmenie mesiaca, aké počas života pravdepodobne už neuvidíte. Úkaz môžete pozorovať aj v športovom areáli gymnázia Janka Matúšku v Galante. S nápadom prišli členovia astronomického krúžku. V týchto priestoroch budú pripravené teleskopy. Je to zvláštne tým, že práve tu 27. júla bude to zatmenie mesiaca, ktoré má údajne trvať 103 minút, najdlhšie v tomto storočí. Predtým však v tých podvečerných hodinách po 7. večer budú prednášky našich študentov, ktoré sa práve týkajú tejto problematiky. A ja by som touto cestou samozrejme chcel pozvať práve takýchto milovníkov hviezd, pozorovania vesmíru na toto stretnutie. Diana Hanesová, Televízia Krea.